Čaute ľudia, dneska si zahrajeme Murder Mystery 3. diel s mojím kamošom. Ahoj, čaute. Čaute. Ideme vyberať mapu. Čaute ľudia. No ja som inocent. Ty si inocent? Ja nie, ja som šerif. Inocent! Matias je murder. Čo? Ja som reálny inocent, Matias je murder. Tomáško, pozor! Tak si zachraňme, on je to. Je to on. Jasne, Matias. Klamar jeden. Klamarisko. Jest, koniecznie. On to raczej skrył wodę od zombie. Jak dostał medioci. Napiszcie do komentarza, kto by się chciał z nami zagrać Murder Mystery 2. Albo Rivals. Ja. My hráme Brookhaven, ale len vtedy, keď sa nudíme. Keď tak nevieme, čo máme hrať. Ja si dám zbierať kavičku. Rýchlo. Zablokuj tú cestu. Dobre, teraz sme dali ten. Ja Som inocent. Ja som inocent tiež. Nie si inocent. No tak nie som inocent, ale nie som ani mudler. A ty šerif? No hej. Choď head, Max. Ty kúkaš. Kúkaš? Dobre. som Idem na ja. tie fakt, sa. Strašne čudné, keď za mňa... A tak to som... A tak... Bol som trošku. No trošku, bol som. Bol som trošku súz, ale... Čo budeme robiť? No trošku. Ja tu prepnem teraz mod na Assassina. Ja by som dal pizza Christmas in Italiano. Pizza Christmas Italy. Lalalalalalali. Dal by som si pizzu. My máme doma pizzu, bo sme objednali včera. Tomáško! Myslím, včera boli u nás. Napíšte do komentárov, kto už máte ozdobený stromček. Ja mám ozdobený stromček. Ja som inocent. Zase. Nie, ja som šerif. Ja som šerif! Takže Tomáš je mudler, dobre. Prosím ťa, ukáž mi zbraň! Ukáž mi zbraň potom. Ale... Tomáš je mudler. Áno, je tu Matias, Tomáš je mudler. Tu mám. Tomáš je mudler, ahoj. Tomáš je mudler. Ja, jebinky. Ale si napíšte do komentára, že jakú hru by sme mali natočiť. Alebo prídeme k sebe a napíšte do komentára, že čo si máme urobiť, že aké pranky. Ja by som Tomáškovi urobil, že on bude vonku a potom on otvorí dvere, ale ja kľúčku dám a ja kľúčku pomážem od mydla. No tak na teba si budem dávať pozor, Matias. Ja Tomáškovi robím taký prank, že mu dám pusu na hlavu. Uj, to nechcem, to nechúme. Dajte faktory.
Ja som teď v škole mi kusal hlavu, tak prestan. Matias, A ty jak mi kusal hlavu? Ty mi kusíš hlavu? Šerem to. Ja keď som chcel z 10 a som ho... Musíte zabiť. To budem zabiť Maxina! Potrebujem to Maxa. To ma musíte zabiť! Niekto nevie, čo som. Dajte mi pokoj. Ja budem vo svojom ohtičku. A kde ste? Ja neviem. Kde to máš? To máš! Maxima, počku. Rýchlo do auta. A dneska budeme natáčať pokračovanie Pizzeria. Hej, pizza, papas, pizzeria. Druhý diel. Budeme natáčať ja a Tomáš. A Matias. Matias, kde si? Poď vonku, Matias, poď vonku. Lebo my sme to natáčali tam, ale Matias sa nezabudol pozvať, lebo to ja už neviem prečo sa budol pozvať Matiasa, ale nepozval ho, takže pozveme aj jeho. Poď do auta. A Matias, Tomáš a ja budeme rádi, keď nám dáte veľa odberov. Hej, prosím, dajte mi odber. Ježiško vám donesie ešte viac darčekov. No, vám donesie dvojnásobné darčekov, čo ste si prijali. Áno. A mňa, Matiasa a Tomáša nás veľmi podporíte, ale úplne. A keď chcete 800 Robuxov a keď nám dáte odber, tak vám to Ježisko dvojnásobí, takže vám dá 1600, lebo 800 plus 800. Každý koľko je. A to dúfam. Ja dostanem od svojej mamky. Ráno staneme si ďani volajú. Volám Renkovi, že máme akciu. Lebo som zvedavý, čo ja teraz som šerifak. To som inocent. Tomáška je model, lebo ja som inocent. Matias klame. On mi teraz zgazuje tablet a tam nič nemá. Maxim si pije kávičku. Akurát ja vložím v hrobíku. Akurát vložím v hrobíku. Matias, kde si? Poviem. A napíšte do komentárov, jaký si máme vytvoriť merch. Môžem z toho rajvu merch. Ja by som si dal rajvu z merch. Čo? Áno. A bude Murder Mystery bude podľa mňa lepší merch, jak ja vás naháňam s nožikom. My tam budeme také, aké by, tam ja neviem, jak. Ja dám toto. Nie, ten hotel je lepší, Hej, ale podľa mňa, napíšte do komentárov, či máme vytvoriť napíšte do komentárov, či máme vytvoriť merch Rivalsu, alebo merch Murder Mystery. Matias mal zimný spánok. Áno. Ja som Matias je murder. Čo? Ja som medveď, či jeleň, ja do obeda nevydržím. Matias je medveď. Není murder. Jeleň! Nie, on je murder! Nie, pomoc! Kde ty? Ja hneď prídem a furt dostanem.
Ja tak nemám rád. Áno, stane sa zás Matias dáva. A mne pokoj zás už nedáva. Ale Maxim, kde je Matias? Maxim, kde je Matias? Kde je Matias? On je hore? Prosím, choď hore. Ja som na 3. poschodí. Tak choď na druhé. To nech Matias príde na 1. No daj sa idem dolu klzať. Tuto je dobré. Dobre, áno, je tu, hore, vidíš ho? Hej, čau. A daj mi pokoj. On ti dá. No. Oh my gosh. No. A vytvoríme si, ja vytvorím aj novú voňavku. Čakaj, Cristiano Ronaldo má novú voňavku svoju. CR7. Tu ma zobral. Ja som zobral DM-ku a tam som ju videl, tú CR7 voňavku. A ona voňala jak Messi úplne. Lebo CR Ronaldo lepší. On voňal. A vy teraz... Šipole! Ja som nepovedal, klikom na tablet a neviem, že sa mi to máš. Komentár napíšte, či je lepší Ronaldo alebo Messi a Real Madrid alebo Barca. Ja si myslím, že Messi je GOAT a Real Madrid. Barcelona je najlepšia. Nie, podľa mňa je najlepšia Chelsea. Tak čo je nefandíš? Ja fandím Chelsea. A Barce? To je až druhé. Najviac fandím tomu. Chelsea. Chodole. Ide vodiť. Aha. Ty šiale. Zvedaj, čo tam teraz. Som inocent, dobre. Som inocent. Prisahám. Som šerif. Daj si poď na kontrolu. Nie, ty si murder. Nepomôž, Matias je murder. Nie, ukáž si šerif. Pozeraj. Nie. Nie, pomoc, nie. Rozumiałam, panie Tomasz. Nie! Oj! Ja widzę! Panie macie, keď máte nervy, keď ako zabijam, tak napíšte áno. Komentára. Toto nie je možné. Napíšte do komentára, aký máte level v Rivals, keď hráte. Aj my si napíšeme svoj. Ja mám level 46. Ja mám 51. Ja mám 61. Ale ty už hráš dlhšie. Ja hrajem Lebo mne sa zmazal účet, takže mne sa mal na level toto tiež okolo 60. Ja som mal tento účet, ale ja som vtedy vôbec nehral Rivals, vôbec. A som mal iný a potom som tak na tento prišiel a neviem ani na... Kto mi ten? Tu je nožík, tu je reálny nožík. Maxime bude, lebo ja som šerif. Tak poď na Ja som kontrolu. šerif. Čo klameš? Ja ti ukážem zbraň, Tomečka, ale ti klamem, ja ti ukážem zbraň. Ja to nie som. Vôbec. Maxi, to je! Sa vyplav. Pýtal. Ja spadol do vody. To je ľad. To je ľadík. To je studený ľadíček. To sa pestuje. A tešte sa na 4. diel.